Ja vítam vás u nového videa. Dneska budeme hrať schovávačku u mňa, hej, takže ju lajkujte a odoberajte. Čo vás tu budem rozptýlovať, tak oni sa išli schovať a keď dohovorím, tak ich pôjdem hľadať, hej. A hrajú tí, čo včera. Pozrite sa na kanál Matko, Patko, alebo ako to bolo, si zase nepamätám. A za chvíľku ich môžeme hľadať. Hajdovej, tunak je malý násilník. Hej, tento tunak chce mať asi deti, alebo ja neviem fakt. Dobre, za chvíľku môžeme už ísť za 3, 2, 1, teraz. Brusky, dobre, choď preč, satanizmus. A dobrý deň. Všetko čisté, duch čistý. Kámo, ste hríky. Sa išli schovať sem. Tu nikto není. A, je tu niekto? Hovno, takže, jo. Tam dole sa nehrá. Hej, obývačky, nebude asi nikto. A ideme sem. Kámo, tu sú moje myšičky. Čus. Pozri sa na kamerku. No, to je Kupko, hej. A niečo mi príde, že budú sem. Tu. Aha. Super. Prečo by bolo toto otvorené, mi vysvetli? Kámo, keď tu je niekto z vás, tak ste kukt. Čus. Tu je toto, Matko, takže... Hej, odkaz na jeho kanál budete mať dole v popisku a ideme nájsť našeho strihača. Je tam, halo, kto tam je? Aha. Takže máme tu ďalšieho nájdeného. A máme všetkých, jo. Takže skrp. Ľudia, ideme. Dole. What the shit up? Som sa že pod postiel. A je tu aké veľké šup, takže budem dúfať, že ho nenajdu. Idem si dať takto kamerku. Dúfam, že ho nenajdu. Yes. Potom sa ho svoj, keď ma najdu. Dúfam, že ma nenajde. Zase môj pes nasilňuje matka. Reálne. Našiel si ma, no.
OK, takže teraz budete živo vidieť pohľad nášho editora, lebo ide... Dobrý ľudia, tak ešte teraz som tu ďal ich editor obidvoch. Rátame minútu. Takže keď tu hore na obrazovku bude 6:20, tak idem. Jo, tak idem zatiaľ chrápať, tak dobrú noc. Nie som unavený. Čo tu má? Oni budú hore, chlapci. Ešte oni budú tunak. Tu vidíte moju ručku, krásnu však. No. Tri, dva, no dobro, ja už idem. Takže idem. Tento sa tam mali. Nikto? Choď preč. Choď. On mi zavádza fest. Viem presne, kde sa niekto schováva. Prečo si tu neláhnuť? On ide. Poď tu máš. Aha, pozrite. Tu máme nášho Kupka. A ide. Nie, natáčame. Dobre. Takže tu je tento gadžero, ktorý ho odhalil. Volá sa, že Hugo. A ideme pre Maťka. Maťo je dole však. Super item. Ja som hneď vieš. Koho ti to nepoviem. Dobre. A je tu na hore, alebo nie? Nepoviem. A tak poď za mnou aspoň. Ideme dole. Oni natáčajú na dobre. Dobre, môj. No. Tu neď. Tu niet. Tu niet. Čo? Nefunguje. Funguje, len to musí byť. Viete počkať? Funguje. Tu nič. Čiže vecko nič. Minus. Dole sa úplne nehralo, vieš o tom. Úplne. Dole nie. Dole som nebol. Nepríde, že je tu mak. Kamo, nedej mi počinu. A tam sa tiež nehralo, vieš o tom. Tam? V obývačke? No? Nie. Aha. Super item. No takže na našli. Super item. To je gadžero. Od nás. Budem si dať sa natočiť. Menej, chlapec. Tu je tento starý. Dobrý ľudia. Takže čaute. Takže toto je posledné kolo a hľadám ja. Lebo ja to tu najlepšie poznám. Takže... Dobrý deň. Nikto tu není. Kam ideš? Vero? To je veľmi často schovávačka. Kamo, ja viem, kde som sa mal schovať. Ja som sa mal schovať tu. Kamo. To som vyhral. Ideme sa pozrieť na balkónik. To tam sa vždycky schovávajú. Je tady niekto? Dobre, nikto tu není. Takže zatvárame. Môže byť ešte
Koronka, vždycky někdo... Špajzi? Nikdo. Dobre. Prišla my family. A ideme hore. Woohoo! Je nikto. OK. Dobre. Ideme sa pozrieť do mojej izby. Hej, Minecraft. Ideme tu na balkón. Tu nič, ale takto vyzerá naše mestečko, hej. Nikto. Hej. Takže budú mať nejaké... Ne. V kúpelke. Nikto. Nič. Ani stopy, kam oni sú endermeni, alebo čo. Sa teleportujú. Proste. Ja neviem, kde sú. Idem ešte pozrieť. Ešte idem to raz premeknúť celé. Ešte ma napadá tam, kde som bol. Mňa napadá jedna vec. A to je... No. Hej, to je pekný sklep, hej. To je náš sklep. Čo je to tam? OK, tu bolo len otvorené. A to znamená, že tu bude niekto. Haló? Dobre. Nikto tu není. Kam oni sú kde? Fakt, oni sú kde? Ja neviem, kde sú. Reálne, kamo. Kde sú? To som otvorený garáži. OK. Hráme, tak ideme natočiť myšičky, ktoré sú takto. To je prvá myšička a tu je druhá myšička, kde vidíte. Nožček tam má. Hej. Tak sú fakt zlaté. Hej. A mám tu ešte svojho šedouvíka, peňouvíka. A vec na jitter click. Happy Meal, hej. Takže... Jo. Tak to vyzerá ešte tamto. Tam sú pohorie, tam sú fatry a... Jo. A za chvíľku sa vám ozve, keď budeme hrať. Tu je takto myšička. A to je druhá myšička. Čus. Pozri, čo do videa. Vlastne myši nevedia hovoriť. Toto sú pieskomily. Ajoj. Ja, to je fakt veľké. Hej, už ich mám asi 2 mesiace. Chcel som vám to natočiť, lenže som zabudol, ako sa točí, takže jo, toto video asi nikdy nevydám. Hej. Ale aspoň viete, že ich mám. Takže jo. Ozvem sa vám, keď to všetko skončí sa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Uj, a ideme hľadať. Dobre, ja viem 100% kde sú. Takže jo, ideme sem. To je garáž. Teda, hej, garáž, záhrada, kde budeme točiť takú specialitku väčšiu a ideme sem. Bombardino krokodilo. Haló? Salo? Je tu niekto? Keď sa schovali tunak. Dujú medu. Kamo? Je? 100% nebude tunak. Dobrý deň. Nenačačam. Ale to nenatočil.